Zomrel Dominik Duka. Muž, ktorý Božie slovo nielen hovoril, ale ktorý Božie slovo skutočne žil. Kto pozná jeho život, vie, že bol veľmi dlho vo väzení. A neskôr pracoval v tých najťažších možných podmienkach. No, jeho ducha nezlomili ani komunisti a po tieto dni ani kapitalisti. Čo si veľmi vážim je, že Dominik Duka sa vždy zastal slovenského národa. A naposledy to urobil v Nitre na cyrilom-metodských slávnostiach, kde povedal, že Slovensku a Slovákom nemá kto čo diktovať. To bol posledný popel pre nás Slovákov. Bol to silný odkaz. Žiaľ Bohu, dnešné médiá, tie mainstreamové, najväčšie dve, o ňom nepovedali ani zmienku. Je jasné, čo k nemu cítili a stále cítia. Dominik, ďakujeme ti za všetko a tam hore si už dnes s tým, o ktorom si celý život rozprával.